ukážeme si prípravné a posilňovacie cvičenia na prácu s batou de cola. Ak už s batou tancujete, tieto cvičenia vám pomôžu získať väčšiu istotu v tanci, alebo teda v technike, a rovnako vám pomôžu tú techniku zlepšiť a možno vám aj ukážu nejaké nové spôsoby, ako ovládať batu de cola. Každopádne zo začiatku posilníme centrum aj dolné končatiny, takže veľkú zmenu nepocítite hneď, ale až po dlhodobom cvičení. Postavíme sa do druhej pozície vytočenej, tak aby ste mali pety pod bedrovými klobami. Hej. Jemné plie, to znamená, že jemne pokrčím kolena a budem prinášať váhu nad jednu nohu a nad druhú. Dám si pozor, aby som držala os rovno. To znamená, nejdem v predĺžení, ale rovno. Tak ako prenášam váhu, cítim celé chodidlo tej nohy, nad ktorou práve stojím, na zemi. Pozor, aby ste nestali iba na špičke, cítite celé chodidlo. Rovnako budem cítiť ešte stále aj celé chodidlo tej opačnej nohy. A budem zatláčať obidve chodidlá aktívne do zeme. Takto získam istotu v pozícii na jednej nohe. Potom budem zdvíhať druhú hore tak, aby som stále nezmenila pozíciu hornej časti tela. Zdvíham. Nemusíte švíhať vysoko, určite nie. Ide tu len o to, aby sme si nenamohli bedrový klop, napriek tomu mohli cvičiť pozíciu centra a celého vršku tela. Ďalej pokračujem za zadnou pozíciou opačnej nohy. To znamená, tá, nad ktorou stojím, cítim zem, nagneme celá os a druhá noha z pozície, kde stála, sa topne smerom dozadu. Stojím tak, že sa opieram o prsty, hej? Nie o pološpičku, o prsty. I uno, i do. Uno, i do. Tak, a keď som našla pozíciu vzadu, ktorá je rovno za pozíciou stojnou, budem hľadať pozíciu prekríženú, znamená, že noha ide do pozície za stojnú nohu. Uno, i do. I uno, i do. I uno, i do. I uno, i do. V týchto pozíciách je dôležité, aby ste zapli centrum, znamená, budem ťahať brúško hore a snažiť sa uvoľňovať sedacie svalstvo. To znamená, ako náhle ide noha dozadu, neťahám ju zadkom aktívne. On aktívny bude a bude vám pomáhať, hlavne keď budete zdvíhať nohy, ale potrebujete zapnúť kríže a posilniť to celé brúškom, aby ste to neťahali iba zo zadu. Hej? Uvoľnené brúško vám spôsobí to, že je celá chrbtica prehnutá a budete preťažovať kríže, čo pocítite neskôr. Takže idem vzad do prekríženej pozície a brúškom zapnutým sa ťahám hore. Napriek tomu, že celá táto predná časť sa mi natiahne, tak to brúškom vyrovnávam a snažím sa stať vzpriamene. Nepúšťam to. Držím. I uno, i do. I uno, i do. I uno, i
naspäť. Tieto všetky pozície môžem cvičiť aj so zdvíhaním nohy na 30 stupňov. To zdvíhanie dolnej končatiny funguje. 30 stupňov je tesne od zeme, 45 alebo 90. Kedy budem už krčiť jemne koleno. Najprv budem dvíhať 30 stupňov. Znamená, že zdvihnite jemne nad zem. Kedykoľvek budete mať pocit, že máte moc nízko, vôbec to nevadí, pretože človek má tendenciu skôr zdvíhať zbytočne vysoko a preťažovať tú krížovú oblasť. To nechceme. Naozaj postačí, keď budete dvíhať tesne nad zem. Tesne nad zem. A takisto v prekríženej pozícii. A vrátim. Uvoľním tak, že sa postavím v tej druhej vytočenej do plie a po celým pánvu vyhrbím. Znamená, že celú chrbticu postavím do pozície písmena C. Smerom dopredu. Uvoľním. A to sú práve cvičenia na posilnenie dolných končatín na patu de cola.